strelcov prvej triedy sa stalo už dvakrát. V jesenej časti zatiaľ sietil 8 gólov. Či to bude dosť, sa opýtame. Za Condornet prichádza oceniť pani Dáška Bernátová, za firmu 3B pán Peter Timura a za spoločnosť Doma požiadam pani Polomskú, aby prišla medzi nás a dekorovali našich dvoch útočníkov. Aké bude to porovnanie toho receptu na strelenie gólu? Dano, 18 gólov, neuveriteľných, ja si dovolím tvrdiť, pretože 18 gólov je úžasná hranica. Tak, daj ty svoj recept teraz. Podľa mňa to je len asi rýchlo zareagovať na situáciu, ktorá je práve na ihrisku. Alebo ja si nefutbalista dovolím tvrdiť, že mňa keby len trafila lopta, tak dáva si gól, ale zrejme to tak asi nie je. Tak poďme na vaše umiestnené 5. miesto. Napriek tomu, že ty si nastrieľal 18 gólov, zrejme nebude pre teba dostatočné. Po jesenej časti zlepšíte viary? Akože pre mňa osobne je celkom dostatočné, neviem, či je pre spoluhráčov, ale akože hrá sa nám dobre a to je pre mňa najpodstatnejšie. No, tak toto je dobre vytvorená nálada, v družstve je dôležitá. Dano Harčár. No a Maťo Jaš. Maťo, dobrý večer, no a ty už vlastne túto tvár už poznáme, nie len z bilténov, ale aj z týchto našich rozhovorov. Začnem veľmi netradične, Martin. Tak koľko? Čoho, dobrý večer. No, za strechu sa budem pýtať, koľko by som si mal pripraviť. Martin je totižto odborník na pokrývanie striek, to hovorím už o súkromnom zamestnaní. Koľko teda taká strecha stojí a koľko si musí človek pripraviť? Cena dohodov. Cena dohodov, super. Stačí na obživu? Alebo len v súvislosti s kombináciou futbal a strechami? Stačí taká odpoveď. Čo myslíš? Stačí na obživu. Musíme sa jasno, že v dnešnej dobe sa musí každý obracať. Z toho futbalu zrejme asi tých veľa peňažkov nebude, ale dobre. Ja sa opýtam skôr na to, ako sa vám darilo zatiaľ v tej jesenej časti a čo bude ďalej v tej jarnej. Tak v jesenej časti sa darilo podstatne slabo a v jarnej uvidíme. Dúfam, že budú lepšie výsledky. No, to dúfame aj my. Tak to bol Martin Jáš, rekorder v našej ankete. Zatlieskajte mu. No ja si dovolím v tejto chvíli predstaviť vám, dámy a páni, hráča, ktorý v sezóne 2010-2011 sietil najviac gólov. Takže ja by som rád privítal tu na tomto pódiu Daniela Šmida z Chminian. Dano, poď medzi nás. Je to ostrostrelec z ročníka 2010-2011. No a ja si dovolím pozvať ešte jedného a to bude hráč s najvyšším počtom hlasov. Dano Harčár z Janova. Dano, poď ešte raz medzi nás. No ja si dovolím pozvať, dekorovať našich hráčov za firmu Badex pána Bartolomeja Dernera, za spoločnosť Respekt pána Petra Kušníra, za firmu 3B pána Petra Timuru a Martina Jakubka. Martin, poď medzi nás, buď tak dobrý. Martin teda odovzdáva jeden špeciálny dres. Martin, my ho aj rozprestríme, tak aby ho každý videl. Krásny dres, nádherný ozaj. Tak, s týmito dvoma najlepšími, nielen hráčmi, ale aj strelcami. Za vášho potlesku sme mali za sebou fototermín. Ďakujeme veľmi pekne. Áno, tak potom v minulom roku zavládla ozaj veľká sláva. 5. liga prišla do Chminian. Ja sa ešte trošku vrátim späť. Aké boli oslavy, ešte si pamätáš? Boli veľmi náročné? Ani nie. Dalo sa, to znamená skôr v rodinnom kruhu, alebo v tom futbalovom? O futbalovom, výborne. No a 5. liga, to už teda nie je sranda, no. Je to už trošku iný futbal, asi zrejme aj kvalitatívne, ale hlavne aj prípravou, takže ako to zatiaľ je po jesenej časti u vás? Ja si myslím, že vládne spokojno zatiaľ. Všetko to bolo vydržať, dá sa to. Výborne, to nám stačí. Dano Šmid, Chminiany. Ďakujeme, no a Dano Harčár.
5. miesto po jesení, ja sa teda opýtam na to, že či spokojnosť, alebo nie. Už ste sa pýtali, ja som... Osobná áno, ale možno tá celková nie. Tak čo treba zlepšiť? Poďme na to. Veľmi jednoducho hovor. Ja viem, že 18 gólov budeš dávať 36, ale možno to stále nebude stačiť. Možno aj družstvo by malo prispieť. Treba zlepšiť to, že by prihrávali ešte častejšie. Výborne, áno. A potom sa ocitneš na tom mieste a netrafíte, ale budeš v tom správnom čase na správnom mieste. No asi tak. Dobre, budeme držať prsty. Dano Harčár, ďakujeme. No a v tejto chvíli si už dovolím pozvať sem k nám iba jedného človeka, ktorý tu dnes už bol oslovený a veľa sa o ňom rozprávalo. Nie je nik iný ako najlepší rozhodca Dušan Andrejko. Dušan, poďte medzi nás. A pre ocenenie najlepšieho rozhodcu si dovolím pozvať sem na toto pódium za spoločnosť Atak pána Radoslava Žarnaja a pána Jana Harčára. Tak ešte počkajme na druhého dekorujúceho, ktorý odovzdá krásnu sošku ako pamiatku pre najlepšieho rozhodcu. Tak, krátky fototermín, samozrejme potlesk pre najlepšieho rozhodcu, ten si ho určite zaslúži. Veľmi pekne ďakujem našim iným hosťom. Dušan, dobrý večer. Tak, my sme dnes už teda hovorili o tom, že koľký štvrtýkrát, Dušan, dnes už? Takže druhýkrát hovorím dobrý večer, áno, štvrtýkrát. Štvrtýkrát, tak. Zmestili sa tam ešte dvaja rozhodcovia, ktorí sa ešte dostali medzi vás, ale opäť ste sa vrátili vy. Dnes z tej stupnice 10 ocenenie od hráča 7. Stačí? Tak ja myslím, že nie je to najhoršie, a je to dobré. Pokiaľ to povedal, určite poznám toho hráča do srdca, tak určite stačí. Tak, no. A my sme sa tu dnes už, predstavte si, v zákulisí bavili aj o tom, že občas futbal prináša aj ťažké chvíle. Možno aj také, kde musíte zašprintovať, a to už hovorím po zápase. Priniesli aj vám niekedy futbalové roky odpískané s píšťalkou ťažké chvíle, na ktoré možno teraz zastupom času už spomínate s úsmevom. Sú aj také? Ak boli, aké? Tak boli také chvíle a neutekať, to skôr sa snažil ma niekto chytiť. Tak spomeniem, je to bývalý rozhodca, ktorý bol ocenený ako objav roka, nebudem hovoriť meno. Všetci vieme, o kom hovoríme? No, tak väčšina prítomných vie o tom. Ale je ešte podľa životu človeka, k životu rozhodcu. Myslím, že, lebo my sme tiež len obyčajní ľudia, robíme takisto chyby určite v zápase. Verím, že nie sú to tie chyby úmyselné, ale bohužiaľ stane sa. Všetko vidieť sa nedá. Je to pravda, absolútna. No a čo hovoríte vy teraz na tie úvahy, ktoré im sa bráni, nielen FIFA, ale aj UEFA, o tom, že by vám teda mali pomáhať elektronické zariadenia na tých vyšších úrovniach, sú tam ďalší dvaja, tzv. Bránkoví rozhodcovia. Súhlasíte, nesúhlasíte, mala by si futbalová lopta zachovať tú svoju tradíciu, ktorú má už niekoľko desiatok rokov? Tak je to skôr téma na dlhšiu diskuziu, ale je pravda, tak ako v hokeji sú situácie v zápase, keď je človek zlyhá. Videli sme to aj na mestrovstvách sveta, keď nebol znaný čistý gól, ktorý lopta bola odbitá za bránkou. No a ja som sa rozprával o tejto situácii s mojimi ľuďmi a hovorím z môjho pohľadu. Postavenie rozhodcov bolo vtedy asi také, že vo výhľade im zabranili hráči, takže nevideli dopad lopty. Verím, že to nebolo myslené. Tak, Dušan Andrejko a jeho slova, najlepší rozhodca futbalovej 11 roka za rok 2011. Ďakujeme veľmi pekne, dámy a páni, máme ocenenú najlepšiu 11 roka za rok 2011. No a my máme teraz pripravené pre vás jedno veľmi milé prekvapenie. Ja si dovolím pozvať sem na toto pódium najskôr furmanov, poďte sem k nám, ale po nich budú vystupovať hneď aj drišľaci. A teraz si dovolím zavolať aj drišľakov, aby prišli sem k nám, pretože tí si vypočujú teraz niečo, čo možno ešte nepočuli. Tak počúvajte dobre. Už po 10. raz futbalu slavnosti v prvým radze by som
chcel privítať hosti. Moja natúra je dobre znáce, jaká tak ustík pošpírtať. Teraz do drišľaka. Vyššia moja, tak ustík pošpírtať, teraz do drišľaka. Janko Jakubčin, nech puští vás k slovu magerot kockásty. Mašľu oranžovú, šumné pantalóny, košuľu podzedoj a čapku zo spujda. Po starému židoj. Vyššia moja, a čapku zo spujda, po starému židoj. Kalman opatrný, vylok futbol taký, on mami na spáne. Bere gumeňáky, polituje vilko, pojaví spušmelo, vypatraja keby. Tornado udrelo, Vilok často hovorí, že mu to nepali, ostatných nekrúša. Kúka na Antúša. Pali Antúškou, boj ma Španielku starú, neozdaj senioru. Drevenú gitaru, parádne bajúzy, chustečku pod šiju, na ním všetci divčata. Každú chvíľu bijú. Vyššia moja, na ním všetci divčata, každú chvíľu bijú. Janko Panku chudák má smolu, do frasačí kradne a bohne. Furdočeka basa, doteraz ho fizli, kradnú z nelapeli, v drišľaku od mája. K baše postavili. Vyššia moja, drišľaku lapeli, k baše postavili. Znace jak spoznace, Ľuboša Galisa, hušle furt pod brátu. Hlava skoro lísa, Ľubo jedinečný, keď hraje nevestu, perší asi štyrky, pod presvitnú vestu. Vyššia moja, perší asi štyrky, pod presvitnú vestu. Toto je zostava, trišľak v plnej kraše, i vás toto čeká, ale po púl čaše. Vyššia moja, i vás toto čeká, ale po púl čaše. Toto takto pane to čupal riadne. Tu ja pekne o chlapcoch pekne rozprávam, tu žehlím všetko, aby bolo dobre. To čo by stredice zabilo. Si videl tu chlapci, napríklad, čo som si všimol, aj trénera robí. No on sám sebe musí postaviť. Pán Kríž, kto takú zostavu dal? 4-4-2. Čo, bránime? To nie je dupľa. Tak malo buď 3 obrancové, keď sú dobré. Počkaj, ten, čo je 6 raz tu. Kde si už prešiel? Kde si začal? Na hrote, na útoku. Na hrote, odúpil sa. Išiel si do zálohy a teraz on čupne obranu. Už tak ako teraz už rozdumuješ. Vieš, jak na nich, akože už tak hamuješ sa, nevybíjaš sa. Jak ste skončili? V jesennej časti? No nie, po jarnej, už bola jarná. V 8. 9. mieste. Dobre, ostatnú bráne, vidíš, oni sú spokojní, všetci. Najlepší útočník. To by to povedal. Je už taký zase, kde ten malký? Ten už dal koľko veci góly dal, jak Messi. Už vystriedal. Už vystriedal. Ženatý si. Áno. Tak teraz šetliť patron. Striedaš. No, ty si najviac obdarený, kúkaj, dostal si dres. Od koho? Maťo, bral si? No. Si spokojný? Som. No jasné, mať najviacej gelítkov, bude byť nie. A ešte povieš, že ty si len tebe nahrávali, že ty si bol najlepší. Kto je ešte útočník u vás? Igor Muri.
A ten dal keľo góly. 4 alebo 5. A keľo má asistenciu? 18, tak tebe nahral. Tá asi viac. Jak ja. Asistenciu má viac. Čiže pán Krišteva zaviesť kanadské bodovanie, nie že bude on mať 18 góly a to ten na neho robia. Jak sa to stalo? Si spokojný? Si ženatý? Som slobodný. No vidíš, kázal som ti, neženče, kúkaj si mohol parať ty 18. Ešte tréner ide. 18 si mohol parať, on má. Jak sa to dá? Ja som tam počul hore, že ty si tréner. Aj áno. Aj hráč. Presne tak. Aj funkcionár si, prezident si, nie si. Chvála Bohu, nie. No ale jak, ako bereš 2 platy, alebo jak to vlastne? Nie. Vieš sám seba postaviť? Si. No to je tá výhoda. Vieš si sám postaviť? Aj sám sa vieš postaviť. Hraješ pravidelne? Áno, pravidelne. Tréner je s tebou spokojný? Bude musieť. Máš najviac do hratých zápasov, nevadí, či hráš dobre, či nie, furt neskritizuje ťa. Ale taká seba kritika musí byť. Jasne, to doma pred Žveritkom, priorižám som hral do Švetári, chlapci sú spokojní. A ešte najlepší strelec za minulý rok, čo sa stalo? Čo, si sa oženil? Máš na uštičku, tak aby som ťa našla, tak už je blížšie. Čo sa stalo? Oženil si sa? Máš frajerku? A to je to, čo ničí futbal. Frajerky, tam ten si oženil nehoden 18 teraz dostať. Maťo, tu si. Jaký ty by si im dal recept, jak majú dávať góly? Ty sa postavili Afrike 2 raz? Či raz si bol? Raz a takové si dal góla. Ale tam si ešte zamotol, nie? Čo si? A napríklad také akcie deviaty, čo ste boli chlapci, boli ste z deviaty na tú akciu, čo tam robil Stano Šesta. Kvôli nemu viete, prečo odišiel preč? Museli košiť ihrisko nízko, lebo on mal keď bije mu do očí. Marek, čo ty? Dával si už do kúpačky na klinec? Dá sa povedať, že hej. A dajú si na gól? Dajú. Keď hráš za koho? Internacionálov, si spokojný so svojimi výsledkami? Zatiaľ ešte žiadne neboli. Ale si vo funkcii, ja som sa tieto výsledky myslel. Čiže vo funkcii nemáš žiadne výsledky zatiaľ. Chcel by si raz robiť to, čo robí napríklad Jožko Kríž? No, alebo 20 rokov skôr. To ešte čúchaš. Ja len strandujem, celou to viem. Nie, mne sa páči práca na ihrisku a nie funkcia.